Priatelia, dobré ránko, prišiel deň, ktorý všetko zmení v našej záhrade. No a to taký, že z tejto púšte ideme spraviť trávnik. Kobercový aj so závlahou. Takže dobré ráno, páni, ideme na to? Záhrady na kľúč. Tešíme sa na novú záhradku. Tomu ver. Takže chlapci začínajú takto vykopávať na závlahu veci. To máme mladého silného chlapca. Tady máme pána majiteľa. Ale chlapcov musím pochváliť, idú jak píly. A postupne ide závlaha do zeme. No, sleduj ďalšiu časť. Dneska bude teplo. Takže vítaj pri druhej časti, ako nám chlapci robia trávnik aj so závlahou. Závlaha sa postupne dáva do zeme a chlapci už si nachystávajú aj takéto obrúvníky. Vyzerá to nejako takto. No chlapci, jak to ide? To bude bomba, priatelia, to bude bomba toto. Takže tento stoj slúži na vyrovnávanie terénu. With the butterflies and where the peace resides. The first 5 minutes for the 15 of fame. 5 seconds for you saying my name. I'm deadly sharp shooting the game. Gonna hit mannequins and we breaking the mold. Breaking out and we breaking the codes. Similar to the Jack who stole to the depths in your web, so you take it slow, so get it out. No priatelia, dorazil už aj trávniček. Everybody come along for the ride. All you studs and your duds and your ladies just fly. Grip the moment like you're gripping. Samozrejme, krásne fotínie. Fajnový trávniček z Osenca. Záhrada, závlaha, nezabudni. Paráda, paráda, tešíme sa. Však tu máme zemi. Priatelia, to je mašina, čo? Keď predstav, nepotrebuješ žiadne hradličky, ale takúto mašinu. A máš pekne vyrovnaný terén. Popičos, hej. Ty kokos, priatelia, toto je bomba, toto je kvalita. To bude nádhera, hej. Už žiadna bujina, priatelia, len kvalitný trávnik, oh yeah. To len taká. No, tuto máme hlavný mozog tejto závlahy, ktorý to celé nastavuje. Tak, tu nás sa pekne takto vysadzajú fotínie. To by som povedal, dúfam. Ešte takéto doľaďovačky, úprava terénu. Kámo, to bude hladké, jak plávajúca. Opičos. Šupneme sem krásnu katalpu, nech máme chládeček. Takže základ je mať určite krtkosieť alebo krtosieť. Je to tu, priatelia. Oficiálna pokládka trávnika. Že žiadne zemáky už nebudú. Ištvánko pekne dávaj, bude v telke. A vítajte pri poslednej časti, ako sa už dáva trávniček. No jednoducho krása. Popičos. Aj trávu treba vedieť ukladať, že je Ištván. No a hneď sa to aj polieva. Halus. Ľudia, toto je paráda. Toto je neskutočné.
Takže priatelia, takto vyzerá trávniček aj so závlahou. Závlahazáhrada.sk. Nemám čo dodať. To nádhera.